Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Roklina vydierackých ogrov. V kopcoch je zlato. Zlato a ogrovia. Ciele, hrdina musí prežiť. Musíme opevniť svoj strážny domček a bonus budeme mať, ak vyzbierame mince v hodnote aspoň 60 zlatiek. Na nájdenie pola všetkých mincí máme metódu nájdi predmety. A potom na toto pole aplikujeme funkciu nájdi najbližší. Využijeme aj literál objektu. Takže zostáva 20 sekúnd do príchodu hordy ogrov. Tak. Pokiaľ čas je menší ako 20, budeme zbierať mince. Musíme nájsť to pole všetkých mincí, alebo môžeme využiť priamo toto. Nájdi najbližšiu mincu. Na čo si to budeme komplikovať? Takže ak tú mincu nájdeme, tak sa presunieme na jej pozíciu pomocou tej metódy move. A tú metódu move voláme s argumentom, ktorým je objekt, pozičný objekt, pozícia, kde sa nachádza ten predmet. Pokiaľ bude x-ová pozícia hrdinu, to znamená jeho stĺpec väčší ako 16 po tých 20 sekundách, pretože tento cyklus sa bude vykonávať až dovtedy, pokiaľ čas bude menší ako 20. Ako náhle čas bude 20 a väčší, tak sa bude vykonávať tento cyklus, kde hrdina hovorí, že mal by som ustúpiť. No a ustúpi teda za ten plot, dajme tomu na pozíciu 13.37. Tu použijeme ten literál objektu. Takže 13.27, ak som si to dobre zapamätal. A riadok. Tuto medzera nemusí byť. A riadok 37. No a potom postavíme plot, keď sa skončí aj vykonávanie tohto cyklu. Keď už hrdina bude na 13. Na slepci číslo 13. Takže postavíme plot. Môžeme ho postaviť na 21.38. Odoslať. Len tento nápis radšej dáme preč, pretože Code Combat. Takto nenazbierame nič. Urobíme z toho komentár a komentár urobíme aj z tohto textu. Odoslať. Máme už mince v hodnote 100, takže bonusovú úlohu by sme splnili. Ešte treba len ustúpiť a postaviť rýchlo ten plot. No. Nebola to najkvalitnejšia stavba, ale máme bonus.